Záver týždňa patril v popradských školách opäť kráľovnej športu, atletike. Tentokrát už ale v rámci letnej časti športovej olympiády detí a mládeže mesta Poprad. Areál na Jarnej si preto po okresnom kole i olympiáde materských škôl dlho neodýchol. 26. ročník športovej olympiády detí a mládeže mesta Poprad sa vo svojej letnej časti presunul do vonkajších priestorov športovísk. Atletické súťaže nesmú chýbať, skôr naopak tvoria základ celého seriálu podujatí. Záujem o olympiádu a o šport vôbec a nie len v rámci Európskeho mesta športu je v meste Poprad vždy, a to aj preto, že vyhodnocujeme najšportovejšiu školu. Čiže tu je aj rivalita, súperenie a to je na tom fajn, že tie deti aj tí učitelia majú motiváciu, lebo chcú byť vždy medzi tými prvými troma. Veru, aj v týchto disciplínach išlo medzi žiakmi a žiačkami základných škôl o naháňanie bodov do rebríčka o najšportovejšiu školu. Tie sa zbierajú nielen v športovej olympiáde mesta Poprad, ale aj v jeho dlhodobej žiackej lige a iných školských súťažiach. Už aj z našich reportáží je vidieť, že atletike sa v školách darí a zrieknúť sa jej jednoducho nedá. Atletika je taký základ pre všetky športy, takže ak tú atletiku by sme aj sme zvažovali, že možno atletiku prestaneme na mestskej olympiáde, lebo máme ju v okresnom kole. Je to súťaž ministerstva školstva, ale to je základ pre všetky športy, takže a deti to baví. Účasť bola opäť hojná a žiacke kolektívy si jednotlivé disciplíny užívali naplno. Dôvodov bolo viacero. Ma to celkom baví, a tak, ale mám jednu disciplínu, ktorá mi až tak nejde, ale tak skôr zabáva a nemusím ísť do školy. Veľmi sa teším, že také dačo je, lebo mi to príde, že sa snažia teraz vyvíjať v tých deťoch. Ten talent sa snažia zlepšovať, takže ma to tu docelkom baví. Dúfam, že utrhnem čo najviac bodov. Hrám futbal a ma to tak baví športovať vždycky. Som sa pripravoval, aby som dokázal, že proste mám to v rukách. V atletike v rámci športovej olympiády mesta Poprad sa najviac darilo žiakom i žiačkám zo Spišskej Soboty. Medzi chlapcami bola druhá Franciscyho a tretie 8-ročné gymnázium Dominika Tatarku. U dievčat skončila druhá Dostojevského škola, no udelené boli až 3 tretie miesta, a to pre jarnú, mládeže i 8-ročné gymnázium Dominika Tatarku.